Dneska hráme CS ľudia. Znamená to, že budeme ešte 7 minút hrať. Možno si dáme ešte jedno kolo. Ojoj. Kam vidíte, aký som slabý. Ak vám to po videu bude sekať, prepašte. Niečo, aký som slabý, ty vole. Ani kill neviem dať. Poriti. Sa strašne seká. Niečo. Ne. Kam to je také odporné, keď ma každý zabije. Aspoň ten jeden kill chcem. Niečo mám zabije zase. Oj, to ide tu s tým. Juhu. Asi by som si mal dať AWPčko. Okay. No nic, Batman ma zalbu Belali Apo. AWPčko. A teraz tu budeme kempiť. Tak to mi stále sype. Skáďal ma zalbu typek. Môžem mi povedzte, skáďal. To prčice. Musím zabiť koho aspoň s tým AWPčkom. Yes! Jo! Jasné, kamovi sa strašne slabý v AWPčku. Obzvlášť, keď mi to seká. Ty kokos, tak ja som krivý. Tak, ty kokos. Ľudia, prepáčte mi, že vám to bude na video sekať. Ale, no nic, nevadí. Pozri, aký som krivý, ty kokos. Oh yes. Je to serem. Wow. A. Ja si to tak vedel, že ma zabije. Ja som krivý. Prosím. Kamo, ani ja to nemôžem trafiť, lebo mi to seka logicky. A prečo? Lebo nemôžem mať lepšie oné, že? Prečo zabíjam mňa, keď tam typečka pred sebou? Povedz mi to. Doriti. Ľudia, napíšte mi do komentárov, koho z vás seká CS-ko tiež. Doriti. Juhu. Dobre, berem novú. Come on!
Jú. Ľudia, počúvajte, tí, ktorí ste už raz dali kill, tým, že ste vyskočili a dali ste kill hociakou zbraňou, musíte mi dať odber. A tí, čo ste to nedali, ale dali ste aspoň nejaký kill, tak musíte mi dať like. Podporite mi tak môj kanál, prosím vás, robte mi to. Ahoj. Ja mám napadátor, pôjdeš tiež? Ahoj. Ty koľko tak mne to seká. Kámo, mne to seká. Jak? Prosím, nezabij ma, prosím, nezabij ma. Dobre. Pomôcť s týmto prvým počítačom. Teda notebookom, prepáčte. Ktorý ti? Nezabijem. Dobre. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a odber a do komentáru mi napísať, či vám seká CS-ko. Čaute.